Čaute, znova sa hlásim, už tradične v noci. Valíme z práce, ako sa to vezme, že? Dneska sa pobavíme o takej zaujímavosti. Mal som dneska zaujímavé stretnutie s jedným borcom a preberali sme nejaký biznis a tak. A chalanisko mi vraví: Aďo, bomba, ja budem top, budem robiť biznis, chcem byť úspešný, ale nechcem nikdy nič predávať, ja nebudem predávať. A vravím: kámo, sa zobuď, mal som chuť sa postaviť. Pokiaľ sa nevieš dneska predať, tak makáš a otročíš na sny niekoho druhého. Takže pokiaľ sa nechceš predávať, tak sa sám odsudzuješ k životu od výplaty do výplaty, továreň 3, pri najhoršom 4 smeny a valíš. Neviem ako ty, ale ja si to nepredstavujem ako dream job alebo ideálny spôsob života. Preto dôležité je naučiť sa predať sám seba, svoje myšlienky, víziu, svoje produkty. Ak robíš nejaký network marketing alebo svoj biznis, či už si športovec, umelec. Veľa ľudí si myslí, že predať je len, že idem za niekým a predám mu nejaký krém, pastu alebo voňavku alebo ja neviem čo, proste bagetu. Ale skúsme sa pozrieť trošku z iného hľadiska na to. Proste predaj je v nás zakorenený od úplného detstva. Dáme si samozrejme aj pár príkladov. Ja som človek praktik, vždycky frčím do praxe. Spomeň si, keď si bol malé dieťa a chcel si sa dlhšie dívať na telku a povedal si mame: mama, ak mi dovolíš sa dlhšie pozerať na televíziu, ja zajtra poupratujem. Čo to bolo? Predaj, super, správne. Viete, čo je najväčší predaj na svete? Najznámejší. No, to je presne manželstvo alebo vzťah dvoch ľudí. Tam je krásne ukázané, ako sa ľudia medzi sebou predávajú. Žena chce navariť, postarať sa o muža, vychovať deti, už zase naopak zabezpečiť rodinu a tak ďalej. To je krásny príklad predaja. Je to odjak živa zakorenené v nás, v ľuďoch, ale systém a okolité osoby a činitele to z ľudí troška vymazali a tým pádom tu máme spoločnosť takú, ako máme, a mňa to úprimne sere, preto teraz aj sleduješ toto video, lebo nie som ten typ človeka, čo bude plakať pri pive v krčme, aké všetko zlé, vláda na hovno, že máme nového kapitána, ktorý si to nezaslúži. To ľuďom nikdy nepomôže ani ničom nezlepší. Pomôže to možno tomu pseudo kapitánovi a tým ľuďom, ktorí chcú, aby to tak bolo. Preto sa sústreď na seba a nauč sa, ako sa predávať. Či už si športovec a potrebuješ sa predať pred svojim trénerom alebo hľadačom talentov, či si žiak a potrebuješ sa predať na nejakej skúške, či potrebuješ predať nejakú svoju myšlienku, biznis, network marketing, predať sa pred ženami, respektíve opačným pohlavím, to platí aj pre vás, ženy. Naopak, ďalší krásny príklad predaja. Žena ide večer von, nejakú akciu spoločenskú, sa namaluje, oblečie, niektoré dokážu aj 2 hodiny pri tom stráviť, hovorím z vlastných skúseností. A čo je to predaj? Jednoducho sa predáva, aby sa páčila potenciálnym partnerom, klientom a tak ďalej. No a náhodou, keby si chcel otročiť do nekonečna a ostať
zamestnaní, kde makáš na sny cudzích ľudí, ktorí ti vôbec nie sú sympatickí alebo ich vôbec nemáš rád, tak nedávaj odber. Čau.